Narodeninový oslavenec zrejme asi si želal trochu iný darček narodeninám než prehru 1-5 s Maďarskom, ale na úvod tieto aj domy zo zápasu a v poverne jasnej prehry. Začiatok sme mali celkom vydarený, vychádzali nám veci, korčulovali sme ako celý zápas, ale Maďari v prvej tretine nič moc nehrali, potom sa keby dostávali do tempa a využili šance, ktoré my sme nepromenili. A spravili sme totiž veľa chýb pred bránou a to podľa mňa tam rozhodlo v tom, že dali tie 4 góly a tým pádom sa dostali aký do vedenia a boli na koni. No, z pravidla v takýchto zápasoch je nesmierne dôležitý prvý gól. Vy ste ho strelili. Napriek tomu to vyzerá, ako keby vám uškodil. Na sebe možno nejaké uspokojenie po tom pomerne rýchlom presilkovom gole? Podľa mňa uspokojenie tam nebolo, ale dali sme ten prvý gól. No, neviem, čo na to povedať. To nám tam nič nepadlo. Proste vyložené šanci do prázdnej brány, nájazdy. Proste také šance, ktoré sme mali, by sme mali premeniť a úplne inak by možno vyzeral zápas. Jeden z tých rozhodujúcich okamihov, možno aj tá tvoja šanca v druhej tretine, keď si šiel samozrejme? No, keby že ju premením, tak by to podľa mňa určite vyzeralo trochu inak a by sa zápas vyvíjal trošku aj možno v náš prospech. To bola len otázka milimetrov, alebo rozhovorili len milimetre. Dalo sa tam aj možno pri tej realizácii spraviť niečo inak, alebo teraz by si možno pri tej realizácii robil niečo inak? No, ten hráč tam zozadu proste na mňa nadokrčilovával a cítil som ten tlak, čiže som musel vystreliť, len škoda, že som to dal príliš vysoko a trafil som tyč iba. Vy sa na tej medzinárodnej scéne, dá sa povedať, v tejto sezóne pravidelne trápite v koncovke, takže čím si to vysvetliť, že proti tým reprezentačným družstvám alebo na tých medzištátnych zápasoch máte veľký problém streliť viac ako 2 góly, aj keď v Bielorusku proti Nemecku si ich strelili 5, ale potom proti Dánsku 2, proti Bielorusku žiadny, dnes iba 1. Neviem, no tak tréner nám hlavne hovorí, že premenia šance, tlak do brány a proste nám to nejako tam nepadá do tej brány. Líši sa ale ten medzinárodný hokej alebo tie medzištátne zápasy od tých, ktoré hráte v Extraligae? No ako teraz, keď už je ten nastavovať čas, tam už sú celkom vyrovnané tie zápasy, trošku rýchlejší hokej ako tie základné časti, ale medzinárodný hokej je rýchly, každý korčuje, celý zápas, sú tam strelci, ktorí dajú góly. Ak sa nemýlim, vy ste mali 13 zápasovú sériu víťazstiev, prerušili ste ju prehrou proti Martinu, teraz druhá prehra v rade, vrátilo vás to, tak povediac, na zem, alebo no, spadli ste tušky, ak to až tak pejoratívne mám povedať? Ten zápas proti Popradu nebol vôbec dobrý, ale sme robili veľa osobných chýb, každý to hral akoby na seba. Proste po 14 či koľkých zápasoch prehra, to je trošku také zdrvujúce, ale podľa mňa to nebolo až také, že by sme kvôli tomu dneska zle hrali alebo prehrali.